Sorry za ten dlhý part, ale ja som zabudol to dať. Takže, tak. Ty vole! Húha! To bude, kamo, to sa im nebude chcieť pozerať. Ach jaj, ja som Bobby. To sa im nebude vôbec chcieť pozerať, bro. Nekúkam do očí, nebojte. Jak to? Sypni. No. David, bro, no to má 51 minút, hento part predtým. Vodu! Dobre. Ty vole, on ma skoro chcel zhodiť.
shit, bro. Ako je hore? Počkaj, my máme rovnaké trička, takže sme tričkoví bratia! Nie, to už existovalo, bro. Tak nejak neskorý bucket. Hej, ja už som... Oh shit. Ja už som prišiel, jak sa hore dostať. Water bucket. David, ja som na to prišiel, ja sa dostanem hore. Poď hore. Vole na to, aby si bol múdry. Neviem, asi ty. Už nemá veže, po ňom! Pálte! Oni idú po ňom! Jakže možno? Určite bro. Get out! What the fuck? What the fuck? Oni sú na nás závislí, bro. Už ide drak!
No čo? Jej, konope, konope! Veľké konope! Sekerkou mu dám! Sekerkou, bum! It's a Ender Pearl. Na mňa jeden. To máš jak mordu. Drak, drak, drak! Ender Dragon! Let's play Minecraft! Bajko! Bajko! Ono je v Overwelde. Skáču! Yeah. Počkaj, ono není doma. Kde je? Ale ja som videl, že padlo, on padlo, a tak givňam si ho. Lomeno. Môžem. Počkaj, ono to, ne, ja musím kreatív. Hej, kam si ho vystavíme, Vajko? Hej, vieš čo? Piglin je v reálnom svete! No, v Overworldu. Ja už som tam tiež skočil. Daj SC. Na čo? Kamo, koho to zaujíma hento? Piglin bol u nás v baraku, bro. Kam položíme vajco? Vajco. Pravdu. Toto ja nemôžem čítať. To je strašne pekné. A strašne pomocné. Bro, ja jak som s tým drakom bojoval, mne sa zničil úplne celý armor. Bro, niečo nájdenie. To je moc pekné toto. To je až moc pekné. Až moc. Maj, Denis! Čo si urobil? Sípak. Ne, Denis, nerob, Denis! Denis! Chceš, aby som mu tiež ukázal? Nie. Tu by som urobil, ale to urobíme v...
No aj ty si to nečítal. Ja som to čítal. Určite. Čítal som to. Určite. More, ja ti dám ban. Áno, ale ja som to čítala, ty neviem. Mal veriť. No toto je asi koniec celého partu. Celého partu. Jeden mal hodinu skoro. No, nevadí. A chceme to tu skončiť. Počkaj, ja ešte skúšam. No. Dobre, takže David, poď. Vieš, že keď do behu, teda do, jak sa to volá? Počkaj, musím tu dať. Vieš, že keď do zvončeku spravíš shift, no tak on aj zazvoní. Keď do toho spravíš shift, Wow! Dobre, takže. už dohrali celé. No ešte budeme akože pôjdeme do... Ak by ste chceli vidieť, no tak ja takýto nie som na survival svety a vôbec nepoužívam žiadne cheaty ani jeden. Ale no. To som všetko zaujímavé. Dobre, takže na toto video by to bolo všetko a čaute a dajte Davidovi odber. A čaute.